Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Venujeme sa P5JS, venujeme sa vektorom, venujeme sa zrýchleniu. V minulej časti sme si vytvorili hýbač, ktorý sa pohyboval s konštantným zrýchlením. Tento raz to zrýchlenie bude úplne náhodné, takže občas môže ten náš hýbač aj spomaliť. Otvorím si Visual Studio Code, kde si nájdem priečinok kód prírody. Tu zmením iba zrýchlovač na zrýchlovač 2, pretože Uvod.js použijem presne rovnaký. Titulok dám teleportácia s náhodným zrýchlením. Môžem to uložiť a vytvorím si súbor zrýchlovač 2.js. Zrýchlovač 2.js. Takže tu budeme vytvárať tú triedu. Opäť to môže byť trieda hýbač. Pozrieme si radšej tú úvodnú časť, aké sme tam používali v minulom dieli názvy, tak zrýchlovač, nie hýbač, ale zrýchlovač. A metódy budú update, hranice a zobraz. Takže zrýchlovač. Zrýchlovač. Teraz tu bude ten konštruktor, tá protekčná metóda a tu si vytvoríme vektory. Najskôr polohový vektor, bude to náhodný vektor, nebude náhodný vektor, bude to vektor, ktorý bude smerovať presne do stredu plátna. Takže šírka deleno 2, výška deleno 2 a nepracujeme v 3D, pracujeme v 2D, takže Z-ko pôjde preč. Poloha, teraz rýchlosť. A táto rýchlosť bude nulová. To je vtedy, keď vytvoríme vektor bez tých argumentov. X-ová a Y-ová slenica bude nula. V minulej časti sme mali vektor zrýchlenie. Ten vektor sme nastavili na nejaké malé hodnoty. Na malé konštantné hodnoty zrýchlenie. Tento raz si vytvoríme vektor. Na úvod bude úplne rovnaký ako vektor pre rýchlosť, čiže nulový. A to zrýchlenie budeme meniť v update. V update. A ešte môžeme nastaviť aj maximálnu rýchlosť. Myslím, že sme mali minulé lekcii 5. Ale môžeme dať aj väčšiu rýchlosť, 10. To by malo byť všetko v konštruktore. Teraz ideme update, to bude tá najzaujímavejšia časť. A vlastne asi aj jediná časť, kde budú nejaké zmeny. Takže musíme si určiť to zrýchlenie. Takže dáme ten vektor zrýchlenia a jeho hodnotu nastavíme na hodnotu, ktorú nám
poskytne ten konštruktor, tá trieda P5 pre vektor. A tá metóda je random 2D. Toto nám vytvorí náhodný vektor, jednotkový vektor, takže bude náhodný iba smer. Veľkosť bude vždy 1. No a aby sme aj tú veľkosť urobili nejakú náhodnú, tak tento vektor ešte vynásobíme náhodným číslom od 0 po 2. Dvojku to náhodné číslo nikdy nedosiahne. Je to 0 môže byť, dvojka nie. Inkluzívne, exkluzívne. Takže dáme tam tú dvojku. Takže už máme vektor náhodného smeru a veľkosti náhodnej od 0 po 2. Teraz ten vektor zrýchlenia pridáme k vektoru rýchlosti. Takže vektor rýchlosť, pridaj vektor zrýchlenia. Potom tú rýchlosť budeme obmedzovať, takže použijeme na ten vektor rýchlosti metódu limit. A argumentom bude táto maximálna rýchlosť, čiže v našom prípade vlastne 10. No a konečne môžeme pridať ten vektor rýchlosti k vektoru polohy. Tým by malo byť update hotové. Ideme na zobrazenie. Myslím, že farbu som nastavoval v tom úvodnom súbore. Takže tu mi stačí iba zobraziť ten krúžok na súradniciach, ktorú nám dá ten vektor polohy. Posuniem to vyššie. Poloha X, poloha Y a veľkosť si dám 64. Farba by mala byť, ako som už povedal, nastavená v tom úvode. Si to môžem skontrolovať. Áno, tu máme koralovú farbu. Tak keď som tu, si to môžeme aj popísať. Vytvoríme si globálnu premennú zrýchlovač, v setupe nastavíme veľkosť plátna, nastavíme farbu výplne a vytvoríme objekt podľa triedy zrýchlovač, čiže vytvoríme inštanciu triedy zrýchlovač. Chceme, aby sa pohyboval ten krúžok, tak budeme stále vylievať žltú farbu a budeme volať metódu update, tu už máme. Tieto dve metódy ešte musím dorobiť, takže teraz idem robiť metódu zobraz. Aj tu už vlastne mám hotovú, takže iba metóda hranice. Takže metóda hranice. Budeme zisťovať, či sa nedostane ten krúžok mimo ľavého a pravého okraja najskôr. Takže if tak niečo urob. Takže ak poloha tej loptičky, použil som slovo poloha všade, poloha, lebo myslím, že niekedy používam aj slovo pozícia, tak tento raz som použil slovo poloha. Ak poloha X je väčšia ako šírka plátna, tak sa musíme vrátiť úplne na začiatok. Tak nastavíme tú polohu na 0.
Inak, ak... Toto to môžeme dať ústejšie. Inak, ak... Teraz ideme na tú druhú stranu. Ak poloha x... Ak xová súradnica, čiže stĺpec, bude menší ako 0, tak sme sa dostali príliš ľavo, tak skočíme úplne doprava. Dúfam, že to robím dobre. Ak xová poloha je väčšia, ak xová poloha je väčšia ako šírka, tak sa vrátim na ľavý okraj. Ak sa dostanem príliš doľava, tak sa vrátim doprava. A ešte urobím niečo podobné pre riadok. Môžem si to aj všetko nakopírovať. Už som to párkrát robil. Len to pomením na y. Takže ak riadok bude väčší ako výška, to znamená, dostaneme sa príliš nízko, tak sa vrátime úplne navrch. A ak sa dostaneme na horný okraj, tak sa vrátime na spodok. Môžem to uložiť a idem to vyskúšať. Nič sa nedeje, niekde je chyba. Zrýchlenie random nie je funkcia. Takže ideme sa na to pozrieť. Pozrel som si, na akom riadku to bolo. This zrýchlenie. Ja aj musím to vynásobiť tým náhodným číslom od 0 po 2. Uložím a už to funguje, ale opäť tu mám chybu. Na riadku 30 nemôžem nastaviť polohu y nedefinovaného. Zrýchlovač riadok 30. Riadok 30 je tu. Aha, všade poloha a až tu pozícia. Uložím. Školácké chyby, ale dúfam, že už je to v poriadku. Dám ešte stránku aj obnoviť. Dúfam, že je vidieť ten náhodný pohyb. Nielen náhodný smer, ale aj náhodné zrýchlenie. Nepohybuje sa rovnakou rýchlosťou, pretože sa mení zrýchlenie. Keď sa mení zrýchlenie, tak sa musí meniť aj rýchlosť. A teraz sa mi to asi dostalo nejako mimo obrazovky všetko. Chyba nebude asi žiaden a je. Zrýchlovač hranice. Riadok 25. Tak. Toto video je video chyb 25. Opäť pozícia. No tak dúfam, že už tento raz sa nestane nič nečakané. A dám si to ešte aj na celú obrazovku bez tých tabov v hornej časti. Tak myslím, že je čas vypariť sa z tohto videa, kde som urobil pár školáckych chýb.